Ahoj kamoška, vítam ťa pri novom videu a to pri tomto road tripe na juh Francúzska, takže poďme na to. No povedzte mi, je toto normálne, že takto už ide, no 3 minúty určite. Predbieha kamión so svojím kamiónom a ide ešte pomalšie ako ten kamión, ktorý predbieha. Ja inak s laktózovou intoleranciou dúfam, že tam není smotana, ale pre istotu mám vždy po ruke laktózové tabletky, takže idem sa do toho pustiť. Prisahám, že som nechcela nič kupovať túto dovolenku. Behnem len tak pozrieť do Vuittonu, nie? Lebo som si kúpila tieto úžasné šlapky. Pozrite sa, aké ich tu majú. Teraz neviem, čo mám robiť. Pása, treba si dopriať. Toto je Kamky, taká strašne cool reštika v Nice, za mňa akože asi najznámejšia, ale odporúčam, ak by ste sem chceli ísť, tak ozaj robiť rezerváciu, že ja neviem, možno 2 mesiace dopredu, lebo ja som išla robiť mesiac dopredu a už nebolo nič voľné. Takže keď chcete, tak ozaj, že dopredu. Zajtra smer. No ako? Tešíš sa? Ako moc? Povedz. Keď si kúpim Louis Vuitton šlapky, sa budem tešiť. Jasné. Taký tip pre vás, nakoniec sme si sem dostali, ešte aj na takéto krásne miesto. Wow, a tam hore vlastne máte reštiku a toto sa nazýva taký bar alebo lounge a sem môžete ísť aj bez rezervácie, respektíve ani sa sem nedá spraviť rezervácia. Takže ak vy chytáte takéto fajnové miesto ako my, alebo tuto tieto dievčatá, aké miesto vychytali, tak je to úplne krása, ale Sklady hovorí, že je tu draho, takže idem sa na to pozrieť. Ale však sme v Nice, no, takže nič nie je drahé, to len my sme chudobní. Pošiel nám drink takto krásne, fancy, nie s výhľadíkom, ale proste tým, že nepijeme alkohol, tak my ani nevieme, jak sa to pije. Sklady to teraz normálne, že ChatGPT, Google. My už sme na ceste do Monaka, ideme do takého beach clubu a následne na večeru. Už som dneska stihla revať, lebo som vybrala, že z celého Nice si zober, že aké sú tam krásne, estetické, proste brunch spoty, raňajkárne, všetko, kaviárne a ja som vybrala ten najhorší možný podnik na raňajky. Takže som sa rozreval. Skladinko zlatý, to tu teraz je z donútenia, aby sa to nevyhodilo. Je to zdravé. Ale... Berem to pozitívne, je to zdravé, to tu nejak cibulka, rajčina, pečivko. A ideme, dúfam, že ten beach club bude super, dúfam. A few moments later. Je to tu fajn, ale nemá tu bazén, hej, takže treba myslieť na to, že tieto monarské beach cluby buď máte že čisto, že pláž, alebo čisto, že bazén. A tým, že proste ja mám radšej more, tak sme si brali takýto beach club, ale keď tu máte také, že Nikki Beach a takéto, tak to sú čisto len bazénové. Akože peknučké, fajn. More je že extrémne teplé, celkovo je tu že strašné teplo, takže opalovanie. Odporúčame vám inak, keď pôjdete do Monaka, tak ono Monako je ozaj také, že na pol dňa možno prechádzka, hej, to je v podstate len prístav, také nejaké fancy obchody, to kasíno, Hotel de Paris, ale ak chcete ísť na pláž, tak prejdete vlastne ďalej ešte od Monaka, ale je to stále Monako. A potom takto, wow, voda. Aj také malé kamienky tu sú, že dosť v pohode, nie sú také tie obrovské ako v Nice napríklad. To Monako, ono je vlastne údolie, v ktorom je to všetko, kvázi tých zopár ulic. To vám ukážeme večer. A to vám ukážeme večer, lebo ideme do reštiky s pekným výhľadom, ale pozrite sa na to, jak to vyzerá odtiaľto. Normálne, že hen tam horí, vlastne tuto je to takto postavené. Ideme sa ešte okúpať, je už troška slnko a zajtra vlastne cestujeme do Barcelony, odkiaľ nás čaká trajekt. Preto ideme sa ešte poopalovať troška, zakiaľ slnko, večer ideme riešiť Business.
Ale samozrejme, to by sme neboli my, keby sme sa pre tou luxusnou reštauráciou ešte neprezúvali do topánok. Sklady si tam ešte takto obúval ponožky, ktoré by the way som mu zbalila omylom moje. Takže len taká pripomienka, že neberte sa príliš vážne, lebo ani my sa neberieme. Vlasy mám úplne strašné, lebo vonku leje extrémne, ale sme v takejto krásnej reštike, len som smutná, že tým, že leje, tak nemôžeme byť na tej terase, čo ma dosť mrzí. Ale vy keď tu budete a nebude pršať, tak určite choďte sem, lebo ten výhľad je že dokonalý. Je crois que j'ai une maladie, je les trouve toutes belles, je les trouve toutes sexy. So sexy. Je crois que j'ai une maladie, je les trouve... By the way, je tu krásne, ale aby ste mali takú predstavu, tak kola tu stojí 20 €. Takže ak niekedy budem ešte pindať na ceny na Slovensku, tak si len spomeniem na toto video a budem hneď, že OK, je to v pohode. Kamky, ako vidíte, teraz tu vyzerá normálne ako green screen. Je to tu úplne nádherné, naozaj, že krásne. Ale treba rátať aj s tou cenou. Ako sme hovorili už aj vnútri, tak proste nápoje 20 €. Noc v takomto hoteli, lebo ono je to aj hotel, tak stojí, že 2700 €. Takže treba byť bohatý, ale inak akože... Wow. Neverím, že sa nám to podarilo, ale ideme cvičiť. Takto už vyzeralo spomínané fitko. Vstup bol na osobu 20 €, čo je viac, ale musíte s tým rátať, keď takto chcete ísť niekam cvičiť. A musím povedať, že fitko bolo veľmi príjemné, boli tam takto hamere, poriadok a celkovo tomu dávam tak 7 z 10. Už sa mi stihlo stať strašné fopa. Vošla som normálne, že bez hanby do mužskej šatne, lebo som hlúpa a neviem po francúzsky. Takže ak sa budete hanbiť, proste chodiť do posilky, stane sa tam nejaký trapas, spomeňte si na mňa. Ja do každej posilky, čo prídem, tak spravím trapas. A je mi to jedno. Čo sa týka ešte cvičenia na dovolenke, tak akože nemusíte, hej, proste to, že my tu cvičíme, alebo že vidíte nejakých influencerov cvičiť, to je pekné a je super sa hýbať a je super nezanevrieť na to cvičenie aj na dovolenke, ale nie je to, že must. Záleží strašne od dovolenky. My keď sme boli napríklad týždeň na lodi, tak proste necvičila som tam, hej, že akože musíme nájsť rýchlo nejaký prístav, alebo si zoberiem kettlebell na loď a budem cvičiť. Nie, necvičila som. Ale tu jednoducho ten priestor máme, mali sme fitko že blízučko od hotela, chcelo sa nám ísť cvičiť, tak sme išli cvičiť. Ale nie je to také, že proste musíš za každú cenu, aj keď nemáš na to priestor. Keď máš, je super ísť, ale keď nemáš, nič sa nedieje. Už máme po tréningu, toto je fitík na cestu, pretože nás čakajú už len raňajky a ďalšia destinácia, ktorú uvidíte v ďalšom videu, takže teším sa. Hlásime príchod do Barcelony, odkiaľ nás čaká trajekt do našej ďalšej destinácie. Samozrejme ako správny gym rats, tak takto prosím pekne. Izolát. Toto je inak top príchuť. Extrém. Ideme si to tu vypiť. Určite klikaj na ďalšie video, lebo to, čo príde, bude mega. Takže ďakujeme za zhliadnutie a bye!